Tento mesiac sme v našej farnosti slávili viacerých svetcov, ako napríklad Arnolda Janssena, svätého Jozefa Fernandemeca, Jana Boska. 15. januára sme oslávili sviatok zakladateľa rehole verbistov svätého Arnolda Janssena. Na omšu bol pozvaný ako slávnostný kazateľ don Peter Figel, direktor salesianskej komunity na Mamatejovej ulici. Trochu bližšie nám predstaví tohto svetca páter Ján Rušík. Arnold Janssen je zakladateľ spoločnosti Božieho slova, tiež zakladateľ kongregácie služobníc Ducha Svätého a služobníc Ducha Svätého ustavičnej polkolóny. To človek, ktorý mal naozaj veľkú dôveru v Boha a bol veľmi vytrvalý v plnení Božej vôle v svojom živote. Tvoril vlastne tieto 3 kongregácie pre šírenie Božieho slova vo svete, hlavne v krajinách, kde ešte nebolo hlásané evanjelium, alebo kde bolo veľmi málo ohlasované. Arnold Janssen žil na prelome 19. a 20. storočia. V roku 1875 založil spoločnosť Božieho slova v Štejli v Holandsku, kde bol vlastne náš prvý misijný dom. Osobne pre mňa ma oslovil práve svojou veľkou dôverou v Boha a vytrvalosťou, že sa nevzdával myšlienky založiť misijnú spoločnosť. Zakladá to misijnú spoločnosť, keď bola naozaj ťažká situácia v cirkvi a keď prichádzajú problémy, či už v tej finančnej stránke, že nebolo veľa týchto materiálnych prostriedkov na budovanie takého nového misijného domu alebo tejto novej spoločnosti, Arnold Janssen naozaj nezlomne dôveruje v Bohu a je, že keď je to Božie dielo, tak Boh sa postará. Dáva veľký dôraz naozaj na modlitbu, preto potom aj neskôršie vlastne zakladá túto 3. rehoľu služobníc Ducha Svätého ustavičnej poklony, aby sa stále tieto sestry modlili za misie a za misionárov, pretože Arnold si veľmi dobre uvedomuje, že misionár, ten, ktorý chce ohlasovať Božie slovo, ktorý chce ohlasovať Ježiša Krista, nemôže ohlasovať Ježiša Krista bez modlitby. Po veľmi peknej liturgii sme pokračovali v oslavách a budovaní spoločenstva pri tom, čo je nám blízke, pri pohostinných priestoroch farín. Podobne sme sa stretli aj v piatok 31. januára večer na slávnostnej omši venovanej oslave svätého Jana Bosky. Po omši nasledovalo agapé, kde každý niečo chutné priniesol. Počas jarných prázdnin sa už tradične konala chatovačka pre mladých od 15 do 19 rokov. Bola som tam aj ja a bolo to perfektné. Ja som síce nebol, ja som dlhodobý, ale návštevník už tradične, ale už to nevychádza, viete. No, ale tentokrát sa chatovačka neuskutočnila na Halči, ale v Liptovskej Štiavnici. Skončili sme vynikajúcu, čo sme to skončili, kde sme to boli? Ja neviem, kde sme skončili. Liptovskú Štiavnicu sme skončili a teraz, že ako tu bolo, ale nie ako nám bolo, ale ako bolo iným. Napríklad, Janka. Prenosný mikrofón. Povedzte prosím vás, ako bolo na Liptovskej Štiavnici? Veľmi dobré. Poprosím, povedzte svoj názor na Liptovskú Štiavnicu a pobyt v nej. Troška diera. A teraz to nebolo vidno. Trošku mi to ťaháči. Pán vedúci, dneska nehorelo šukance, ale prosím vás povedzte, čo hovoríte na výkon chlapcov a dievčat tuto na Liptovskej Štiavnici? No, výkon chlapcov bol veľmi dobrý. Až niekedy som uvažoval, že o čo tu ide, smerom dievčatám teda, ale všetko bolo v poriadku, lebo
toto ráno, teda ráno nad ránom o 2:30 som zavolil, že dobrú noc a bolo to všetko OK. Ale ďakujem všetkým, boli veľmi milí, bolo to všetko v norme, také slušné deti mať v škole, ako Sikyho napríklad. To je požehnaný, no. Siky a tieto frajské okuliare, no, neviem. Ale je to dobré. Ale chcem všetkým poďakovať, že bolo to veľmi pekné táto akcia. A aj v dedine, v ktorej sme tu išli stredom a hrali sme tu na tom megafóne, v tom karnecom, čo to bolo. Dobré trak. Takže bolo to super, veľká vďaka. Dobre. Ďakujeme za príspevok a áno, ja už dostávam informácie zo štúdia, prosím, prepnime sa do štúdia ku nášmu kamarátovi Faklovi. Bang. Siky mi dal slovo, áno. Je to tu veľmi dobré, dozvedeli sme sa veľa nových vecí, napríklad, že Janka bude mať 13 nových priateľov, keď sa vráti domov. Potom toto lízatko má silu pre magov od 11 po 21. 11 po 21. Ale akú silu to má? Pán Ondrej Kadlečík, ten nemal slovo, áno. Akú silu to má? F, silu F. To bola premyslená odpoveď, až má smiatov. Falošnosť žien. To je naša téma tohto tábora. Je mi veľmi ľúto. Ale nie, aj muži sú falošní, ale ja so Sikým sme dokonali. Keďže všetci vieme, že dievčatá vyspievať dospievajú skôr, tak niekedy s nimi tá vyspelosť hrozne šľahá proste. Počas februára jeden z bratov verbistov navštívil Filipíny a tak sme sa ho popýtali, že čo tam robil a ako sa tam mal. Tak všetkých vás srdečne pozdravujem z tohto nášho TV kanálu. Volám sa Pavlik Dudák, som verbista misionár. Nedávno som sa vrátil z Filipín, kde som bol na takej malej návšteve. Zo pár dní som strávil opäť v škole, kde som pôsobil 5 rokov. Naša škola oslavovala 50 rokov od svojho založenia. Tak to bol hlavný dôvod, prečo som na tieto Filipíny išiel. Možno sa budete čudovať, ale táto škola je pre Číňanov, takže som viacej pracoval s Číňanmi ako s Filipíncami na Filipínach. No tak naša škola mala 50 rokov a ako na tomto krásnom logu to možno vidieť Witnessing to the Word in the World, čiže ako verbisti chceme byť svedkami slova na tomto svete, alebo prinášať slovo s veľkým S pre tento svet. No a táto škola je našim takým médium, kde môžeme evangelizovať. A 50 rokov, peťka je tak poznačená, alebo na tejto peťke je dragon, alebo sú to také dva symboly, veľmi silné symboly pre Číňanov, teda drak a Fénix. Takže máme tu aj také motto, sme si dali, že with the perseverance of the dragon and the resilience of the Phoenix. To znamená, že s takou húževnatosťou draka chceme pracovať, alebo táto škola má takú húževnatosť, takú vytrvalosť. No a s takou nezlomnosťou Fénix, ktorý povstal z popola, takto, z popola svojho predchodcu, čiže tam je ako keby taká kontinuita, čiže hoci čo by nás dalo dole, chceme to povstať, alebo chceme niečo nové začať a vždycky chceme byť committed to excellence. Nielen akože byť excellence ako len v časti teda školskej, ale takisto aj ako hodnot, života a tak ďalej. Takže to bol môj taký hlavný dôvod, prečo som išiel na Filipíny. No a všetkých pekne pozdravujem. Tento týždeň sme v stredu začali pôst Popolcovou stredou, kedy sme boli poznačení znakom popola na čelo, aby sme si uvedomili svoju nestálu hriešnosť. A okrem toho nám aj v kostole vedľa kríža pribudlo motto, ktoré vyhlásil svätý otec František na tento pôst. Tak začali sme Veľký pôst a v našom kostole sa vedľa kríža objavil obrovský nápis, ktorý pochádza z 2. listu Korinťanom 8:9 a ktorý znie: Kristus sa stal chudobným, aby sme sa jeho chudobnou obohatili. Je to vlastne motto, ktoré svätý otec František vybral ako myšlienku, o ktorej máme uvažovať počas Veľkého pôstu a chce nám povedať takú paradoxnú vec, že Ježiš Kristus nás neprišiel obohatiť alebo vykúpiť bohatstvom, ako to často býva, lebo my prídeme medzi seba, ako dosť často, keď prídeme na návštevy, tak nosíme darčeky a dary a kupujeme volačo ľuďom a nosíme im a tak. Čiže na to treba mať nejaké prostriedky a tým ideme ľudí obohatiť bohatstvom. Ale hovorí presne o opaku, že
nás vykúpil svojou chudobou, aby sme sa my jeho chudobou obohatili. No a tak sme sa tam dali ten nápis, aby sa mohlo o ňom uvažovať, aby ho ľudia mali pred očami. Ináč treba povedať, že ho vyrobili alebo lepili na tú stenu chlapci, ktorí sa nazývajú zálesáci. Strávili tam takmer viac než pol noci a to tam pekne ponalepovali a drží to tam až doteraz a ľudia to obdivujú a meditujú o tom.